Prosím susedov, aby zamykali bránu. Minule bola otvorená a stáli tu dve prostitútky s pasákom. Bolo to veľmi nepríjemné. Tento oznam bol na bráne krátko po tom, čo sa Laco nasťahoval do svojej chatky. Kamilu ešte nepoznal, iba ak z videnia. Laco chápal. Prostredie okolo Slovnaftu bolo nebezpečné. Pre normálneho človeka nepochopiteľné. Keď ste išli na autobus, museli ste ísť okolo nich, okolo šlapiek. Veľa sa tu kradlo, veľa sa tu hulákalo. Divní ľudia chodili do zveru s nákupnými vozíkmi. Cesta od zastávky k Lacovej záhrade bola posiata obalmi od potravín a plechovkami od piva, ako by tu obyvatelia nepoznali koše. Sem tam ste videli za zastávkou inzulínku alebo hoci kde obal od kondómu. Už len to bol nábeh na ekologickú katastrofu. A ešte komíny Slovnaftu horeli a dymili nad tým všetkým. Laco bol zvyknutý na také prostredie. Od detstva býval pri Krížnej a Vajnorskej, kde za starých čias tiež stávali kurvy. Už sa to zmenilo. Ale vtedy to bola špinavá štvrť, kde normálni ľudia žili vedľa feťákov, tak ako tu na. Dajme tomu, že ste normálni. Vystúpite a anorektické, vráskavé 20-ročné dievča vám ponúkne fajku za 10 či 20 eur. Samozrejme odmietnete, veď ste slušný človek. Na také niečo by ste sa v živote neznížili. Dokonca možno máte aj celoživotný vzťah, aj deti a vôbec. Prejdete pár metrov a pofiderný chlap v poslednom štádiu rakoviny alebo závislosti na hnedom od vás vypýta cigaretu. A keď sa mu snažíte vysvetliť, že nefajčíte, je agresívny, ale okolo prejde policajné auto a to vás trochu upokojí. Ste radi, že ulicu zasvinenú obalmi od corgoňov ste zanechali za sebou. Vy máte v taške bažanta. Jedného flaškového desinu. A na záhrade sa zhlboka nadýchnete vzduchu, ktorý produkuje vaša vegetácia, ktorú vy pestujete. Zasadíte si tuje a keď to robíte, uvedomíte si, že si vlastne staviate hradbu okolo svojho zámku. Že sa oddeľujete a vymedzujete proti tomu zhýralému a neslušnému svetu tam vonku. Uvedomujete si, že ste v bezpečí pred kriminalitou a asociálnosťou. A potom, skôr než tie tuje vyschnú, lebo sú to chytlavé stromy, váš mladý sused sa zaľúbi do kurvy a nasťahuje si ju kúsok od vás. V tom istom areáli. Tá žena má kľúče od tej istej brány ako vy. Už ničomu nerozumiete. Ten chalan nevyzerá zle a je pracovitý a slušný. Nevedel si nájsť inú babu. Možno keby sa neobliekal jak pankáč, veď to žiadny pankáč není. To je len taká móda, veď on chodí do práce a nesmrdí. Vždy slušne pozdraví. Laco spoznal Kamilu na jeseň. Doskoro sa stmievalo a keď išla Kamila k Lacovi, bolo pravdepodobné, že nestretnú susedov. A Laco v to aj dúfal, že nestretnú. Bol v napätí, keď odomykal bránu. Vedel, že ju miluje, nechcel sa za ňu hambiť. Ale na druhú stranu mu záležalo na tom, čo si o ňom druhý myslia. Raz susedov aj stretli a Laco sa zahambil. Možno aj na to niečo trápne, keď si beriete domov prostitútku, ktorú každý, kto tam chodí, pozná z videnia. Ale keď niekoho milujete, nie je na mieste mať trápny pocit. Vôbec nie. Dobrý deň, pozdravili ho. Bola už tma a nespoznali ju. A aj keby nebola tma, Laca považovali za slušáka a ani by im nedošlo, kto je tá žena. Laco odzdravil, Kamila stála trošku opodiaľ a tiež odzdravila, ale potichu. Poď, nie? Povedali jej ešte pred susedmi, ktorí odchádzali. Podišla k nemu a povedala pošepky: ja som si myslela, že ty sa hanbíš. Nikdy by to nepriznal.
Dobrý deň. Ďakujeme Robovi Rotovi. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme ti, že si nám prečítal úryvok z knihy, ktorú dnes budeme krstiť. Napísali ju Peťo Šlepecký alias Šlepo. A my sa budeme rozprávať ešte predtým, než knihu pokrstím, ešte predtým, než bude koncert s týmito dvoma dámami, ktoré súvisia s občianským združením Odysseus. Sú to Miriama Michal-Hrehová a Veronika Šepečková. Veronika Michal. A ja som veľmi rada, že sme sa tu dnes takto zišli aj v pomerne takom hojnom počte. Je to veľmi príjemné. Ďakujeme, že ste prišli. A nech už na to máte akýkoľvek dôvod. Myslím, že toto bude veľmi zaujímavé a príjemné popoludne, alebo teda podvečer. Autor knihy tu teda nie je. Ale ja si tak myslím, že tu vlastne celý čas bude, pretože to celé bude o ňom a o tom, čomu sa venuje občianske združenie Odysseus, ako tam vznikajú knižky, ako vznikla aj táto kniha. Roborod nám bude čítať úryvky a my sa budeme rozprávať, takže poďme na to. Mirka, ty si teda riaditeľka občianskeho združenia, byť riaditeľkou občianskeho združenia v dnešnej dobe si zaslúži potlesk, držíme palce. Tak je jasné, že asi ľudia vedia, čo robí vaše občianske združenie, ale ak by si to mohla tak stručne zhrnúť, ak je tu niekto úplne náhodou, budem ti veľmi vďačná. Takže dobrý večer. Nemá počuť? Dobre, nemá počuť, už to počujem aj ja. Takže občianske združenie Odysseus funguje vlastne v roku 1997 a od začiatku sa venuje práci s ľuďmi, ktorí majú skúsenosť s užívaním drog, ktorí poskytujú sexuálne služby na ulici a takisto mladým ľuďom, ktorí experimentujú s drogami alebo so sexom. Tak skrátke povedané, úplný základ je poskytovanie alebo distribúcia zdravotníckeho materiálu, kde je úplne ten prvý kontakt vlastne s klientelou a následne na týchto službách vlastne s klientmi sa vieme dohadovať na nejakých ďalších službách, ktoré občianske združenie Odysseus poskytuje, lebo je toho strašne veľa, čo robíme. Ako to vyzerá v praxi, čo si teraz popísala? V praxi to vyzerá tak, že Odysseus má nejaké stanovištia v rámci Bratislavy, kam chodí jedna veľká dodávka, ktorá je vybavená zdravotníckym materiálom od injekčných striekačiek až po bandasky. Sú tam terénne pracovníčky, je to odborný personál, sociálne pracovníčky, psychologičky a tak ďalej. Stojíme na jednom mieste v rovnakom čase v tie isté dni, prichádzajú za nami klienti, klientky a v podstate tá prvotná požiadavka je výmena injekčných striekačiek, či je špinavé, zanové a zároveň ďalšie služby, ktoré v tom teréne poskytujeme, napríklad testovanie alebo nejaké dohadovanie, sociálna asistencia a tak ďalej. Takže takto to prebieha v rôznych terénoch v Bratislave. Čiže potom viete napríklad s tým ľuďom aj poskytnúť pomoc, ak oni majú záujem a tak ďalej, hej? Že ich viete posunúť aj niekam ďalej. Určite, okrem, teda samozrejme, v teréne sa toho veľa večer nedá vybaviť. Nedá sa zavolať nejakej kurátorke alebo ísť požiadať o odloženie, ale všetko toto vieme robiť iné dni potom, keď sa s týmito ľuďmi dohodneme a vymeníme si telefónne čísla. Ako ste sa zoznámili so Šlepom, s autorom knihy, ktorú ideme krstiť? Neviem, ktorá z vás chce odpovedať. Mňa zaujíma ten príbeh, že v podstate sa asi môžeme takto, ako sa hovorí, storytellingovo rozprávať. Ako vznikla vaša spolupráca, vaše asi možno aj priateľstvo? Tak Šlepo bol našim dlhoročným klientom a vlastne my vydávame taký časopis interný pre klientelu, ktorú distribuujeme v tom teréne. Sú tam také špecifické články, akoby rôzne aj o akoby bezpečnejšom užívaní drog a na rôzne témy. A je tam vlastne v tom časopise priestor aj na uverejňovanie nejakých článkov od klientov alebo básničiek, takže vlastne ten Šlepo tam začal nám nosiť tie básničky a tie sa uverejňovali v tom časopise vlastne veľa rokov. A ja som v Odysseu od roku 2017
18. No jednoducho vedela som o tomto, že sa tam tie básničky uverejňujú a tým, že mám na starosti akoby projekty v Odyseu, tak vlastne som vedela, že je taká možnosť požiadať o grant vlastne na vydanie nejakého diela človeka zo znevýhodnenej skupiny, takže vlastne som toto iniciovala, že sa nám podarilo získať na to grant na vydanie knižky. A vtedy sme sa so Šlopom teda skontaktovali, keď nám to vyšlo, že sme vedeli, že môžeme mu vydať knižku, takže vtedy som sa s ním ja zoznámila. Spomínam na to veľmi rada. Boli to veľmi fajn stretnutia. Boli to stretnutia s príjemným mladým človekom rozhľadeným. Tých stretnutí nebolo veľa. Bolo to možno 4-5 stretnutí, kedy vlastne prišiel k nám do kancelárie a teda riešili sme, čo asi môžeme vydať, koľko to môže mať strán a podobne. Proste vybral si teda, že čo by chcel publikovať a pracoval u nás v kancelárii na tom, aby to dal dokopy. Potom vlastne... Čiže on to písal u vás, hej? Akože, alebo to už mal napísané? Mal to už napísané. Aha, dokončoval. Hej, vlastne vyberal si tie básne, že ktoré chce do tej zbierky vlastne dať. No a... Tak vieš čo, takto sa ťa opýtam, ak ti môžem skočiť do myšlienky, že čo to možno znamená pre takéhoto človeka, ktorý ako keby využíva služby vášho občianskeho združenia, alebo je teda závislý na drogách, predpokladám, tak čo to pre neho znamená dostať takúto príležitosť, takúto možnosť? Vy ste to nejak vedeli odsledovať, čo sa v ňom dialo? Ja si pamätám, že hovoril o tom, že je to pre neho veľkou motiváciou vlastne vôbec ráno vstať z postele a prísť do tej kancelárie našej a pracovať na tej svojej knihe, že mu to dáva oveľa väčší zmysel než akékoľvek iné práce, ktoré robil dovtedy vo svojom živote. A bolo to vidieť aj na tom, že chodil naozaj poctivo, že prišiel vlastne na každé to stretnutie, ktoré sa týkalo knihy, tak prišiel na čas a vždy prišiel, čo teda akože v našej práci sa stáva, že klient nepríde na dohodnuté stretnutie alebo podobne. A vlastne potom, keď sme s ním aj riešili nejaké iné veci, tak potom bolo vidieť, že už mu na tom tak nezáleží, napríklad, že hľadať si bývanie, obtelefonovávať si inzeráty a podobne, že to koľkokrát aj neprišiel, ale že naozaj, keď sa to týkalo tej knihy, tak vždy prišiel na čas. My tu máme dnes teda aj Šlepovú sestru Moniku, ktorú pozdravujeme. A ja sa iba takto na diaľku opýtam, že mal tvoj brat vždy takéto tendencie písacie, že bolo to pre ňo, lebo teraz Veronika hovorí, že to bolo pre ňo veľmi dôležité, to tak bolo vždy? Áno, najdôležitejšie. Najdôležitejšie. Tak to je úžasné, že ste na seba takýmto spôsobom natrafili, čiže možno aj vydávanie kníh je pre vaše občianske združenie vlastne už aj veľmi dôležitou súčasťou, nie? Že... No, už asi áno. Je to teda už 3. kniha, ak dobre rátam, a uvidíme, čo bude teda ďalej, ale každopádne vlastne táto kniha, keď aj to, čo vravila Veron, že vlastne ona ako mal motiváciu chodiť na tie stretnutia a aj keď čítaš tú knihu a vlastne vidíš, alebo teda čítaš to, ako ho to brutálne motivovalo, proste dopísať to, pracovať na tom, vytlačiť to, potom to predávať po uliciach počas covidu, čo bolo že náročné obdobie pre všetkých a že napriek tomu... ako byť v dnešnej dobe riaditeľkou občianskeho združenia. Neviem to teda porovnať. A ďakujem, že to stále pripomínaš. Možno tiež pracuješ v neziskovke, tak to tak akože pociťujem, že si viem predstaviť, aké to máte ťažké, že naozaj sa tu prepáčte taká vsúka, supluje štát v mnohých veciach práve cez neziskovky a občianske združenia, že teraz to bude ešte ťažšie a zvlášť asi keď pracujete aj v tejto téme, tak to nie je asi úplne najjednoduchšie, ale nechcela som ti týmto skákať do reči, ale vysvetľujem, prečo to stále spomínam. Hej, však nikdy sme to nemali asi v neziskovkách ľahké. Máte to tak? Môžem sa to tak akože drsne opýtať, že povedia ľudia, že nebudú prispievať feťakom? Hej, povedia.
alebo tomu proste nerozumejú. Nerozumejú prečo. Ako by si im to vysvetlila? Wow. Vysvetlila by som to asi tak, že sú to tak istí ľudia ako my a práve táto kniha ich môže ukázať, že čo títo ľudia každodenne žijú a môže tu búrať vlastne tie predsudky, s ktorými prichádzame už do kontaktu podľa mňa s touto cieľou skupinou, ak sme s ňou doteraz v kontakte neboli. Akože ja sa priznám, že tiež mám predsudky, to čo vlastne Robo čítal, tak tam sú tam predsudky, tak ako to je? Mám mať predsudky? Mám sa báť týchto ľudí, mám sa báť tých striekačiek, alebo ako vlastne, akí sú to ľudia? Ja vlastne nie som v kontakte, tak ja sa ty si tak pekne povedala, že to je choroba, vlastne, že tá závislosť. Je to aj ochorenie. A je to aj ochorenie, čo je taká akože veľmi vlastne dôležitá informácia, že možno to tak naprvu nevnímame, takže ako sa správať k vašim klientom, ako s nimi komunikovať s nimi, báť sa ich, nebáť sa ich? Strašne veľa otázok si položila, ale teda hej, je to aj teda ochorenie, určite. Ale čo sa týka tých predsudkov, tak ja sa nečudujem, že ich máš, lebo tie predsudky sú v nás hlboko zakorenené a aj v tomto úryvku je vidno, že ako náhle my sa dozvieme o niekom, že pracuje v sex biznise alebo užíva drogy, tak my dokážeme toho človeka totálne, že hneď odsúdiť, vytvoriť si, že toto je pre mňa nebezpečie, riziko, a vycapím oznám na bránku a vlastne začne to riešiť, ako je ohrozený môj majetok. Je to v nás veľmi zakorenené, jednoducho tieto predsudky. Čo sa týka komunikácie s našou klientelou, ja s nimi komunikujem normálne ako s tebou. 10 rokov som chodila do terénu a som teda sociálna pracovníčka a úplne nás tu teda škola neučili, ale asi byť autentický v tom, ako sa s tými ľuďmi rozprávaš, pretože my sme tam pretože oni potrebujú pomoc. My nemáme konflikty na službách, alebo neocetli sme sa v rizikovej situácii v zmysle nejakého nebezpečenstva, že by sme volali políciu, alebo že by sme tam potrebovali nejakú políciu. Jednoducho, tí ľudia vedia, že sme tam pre nich a to niekedy proste stačí. My ich vypočujeme, poskytneme im naše služby bez ohľadu na to, že či 30 krát neprídu na sprevádzanie na občiansky, alebo či na chvíľu budú v nervoch sa rozčulovať na revizora, ale my ich proste budeme stále počúvať a dáme im podporu v každej situácii. Ste pre nich takým bezpečným miestom. Určite bezpečný prístav. Tak to ďakujeme a budeme sa na to asi pozerať inak, ešte sa o tom budeme rozprávať, budeme aj čítať, ale ešte predtým, než si vypočujeme ďalší úryvok z knihy Čau na turnaji, tak ja by som sa rada opýtala Veroniky na to, ako to vlastne celé vznikalo, táto knižka. Ja viem, že vlastne so Šlepom, keď sme mali tieto posledné stretnutia pred jeho smrťou, tak keď sme vydávali tú básnickú zbierku, jeho prvú, tak vlastne hovoril o tom, že má pripravenú knihu na vydanie a ide si ju sám vydať, že má napísané to pokračovanie Lásky spred slov na vstup. A teda už to nestihol, bohužiaľ. Ale teda tým, že vlastne chodil k nám, že bol s nami v tom kontakte a pracoval u nás na počítači na tých svojich veciach, tak sa tam zachovali vlastne tie... Čiže vy ste to vo svojom počítači potom našli? Áno. Vlastne tam on to skopíroval a tam na to pracoval, tam to zostalo. Takže takto vlastne sme to tam našli, že bolo to už dopísané, bolo to dokončené celé, takže je tá kniha proste vydaná tak, ako ju on napísal celú a mal tam dokonca už pripravenú aj obálku vlastne na vydanie. Takže vlastne bolo to už celé dokončené. To je také dosť zázračné, nie? V rámci toho, že teda potom mal nehodu, nechcem to akože nejak rozoberať, ale že je to vlastne dosť veľký zázrak, že vám nechal dokončenú knihu a že ste teda mohli vydať, že dnes môžeme krstiť. Tak to nie je úplne taký bežný príbeh. Áno, ja som za to veľmi vďačná vlastne, že máme takúto možnosť, že sme s ním boli v tom kontakte a že môžeme vlastne pokračovať v tom, čo robil, aj keď on tu už nie je. Tak to vám tiež ďakujeme, že ste sa rozhodli vydať. Robo, môžeš ďalší úryvok, prosím.
Kamila preniesla akéhosi malého, škaredého, ušatého tvora, ktorý bol Lacovi nesympatický na prvý pohľad. Chodil, prepletal nohami a významne mňaukal. Čo je to, kocúr alebo mačka? Spýtal sa Laco Kamily. Neviem, asi kocúr. Ako ho budeme volať? Mačič. Kamila bola s menom nového prírastku spokojná. Zazvonil jej telefón a išla von. Nechala tam mačku, konzervy a Laca, ktorý sa snažil písať knihu. No Mačič mu neustále behal po klávesnici. Tak si Laco sadol na gauč. Mačič na ňo skákal, škriabal ho, hrízol, skákal mu po hlave, vyzeral ako mimozemšťan a Laco sa ho trochu bál. Bol to však nevinný tvor, ktorý potreboval lásku. Tak sa Laco snažil byť k nemu dobrý a príliš ho neodmietať. Kamila sa však snažila s mačkou neustále maznať, hrať a Mačič pred ňou utekal za Lacom. Laco ľutoval, lebo ona sa o tvora starala, nosila mu žrádlo, čistila piesok a on sa jej neodvďačoval. Aký je falošný, kričala takmer hystericky. Prišiel ti žalovať. Nevšimaj si ho, jak ja. Potom sa ti bude vtierať. Ja to neviem. Kamila si Mačiča zobrala a mojkala si ho na hrudi. Laco nebýval žiarlivý, ale teraz sa v ňom niečo také ozvalo. Videl, že Kamila má v sebe veľa lásky. Teraz to videl. A jemu sa ušlo tak málo. Iba sporadické, mám ťa rada, Laco. Ale Laca abstinenti vždy učili, že má byť vďačný za maličkosti. Na Mačiča musíš dávať stále pozor. To je ako keby si mal dieťa, informovala Horaz Kamila. Ale ja teraz umývam riad. Neviem sa sústrediť na tvoje veci. Ale musíš ho sledovať. Ty si ho priniesla. To je náš Mačič. Kamila sa urazila, Laco zosmutnel. Bol rád, že majú oni dvaja svojho Mačiča. Spravím ti to čírovonku, povedala Kamila. Laco natiahol predložovačku a vyšli von aj s Mačičom, ktorý si vykračoval ako výstavný exemplár na mole. Laco už mal číro, ale bolo odrastené. Kamila zobrala strojček a brala mu boky. Mačič šiel do susednej záhrady za veľkou bielou mačkou. Tá mu takmer nevenovala pohľad, len spravila flegmatický pohyb chvostom. Potom sa zobral na odchod a Mačič ju nasledoval. Nie, povedala Kamila, on sa vráti, však vie, kde bývame. Nevráti, nebude vedieť ako. Kamila už plakala a hystericky vyvolávala Mačičovo meno. Však je to mačka, prečo by sa nevrátila? Laco sa postavil s oholenou štvrťkou hlavy. Nevráti sa, vždy je to tak. Keď mačka odíde s druhou mačkou, tak sa nevráti. Kamilin plač bol taký dojímavý a podmanivý. Laco veril, že sa jej zrútil svet. Prekvapovalo ho, koľko je v tej navonok cynickej bytosti citu. A jemu bude Mačič chýbať, ak sa nevráti. Už sa mu v hlave začalo spúšťať spomienkové kino. Neohrabane Kamilu z boku objal a ona sa odtiahla. Dala mu najavo, že je to jej súkromný smútok a on v ňom nemá vedľa nej žiadne miesto. Potom sa Mačič z nenazdajky vrátil a Kamila kričala od šťastia. Podliezol plot Kamile do náručia, už sa jej tak nebál. Laco tam stál, bolo mu trochu zima, ale trpezlivo čakal, kým bude mať Kamila čas dokončiť mu číro. Bol rád. Na etickej výchove ho kedysi učili, že rodina je základná bunka spoločnosti. Nevedel, či to má byť výhradne muž a žena. Zažil také zlé detstvo a poznal toľko ľudí, ktorí si ako deti prešli ústavmi, že si myslel, že základ je dostať v rodine lásku. On by svojich rodičov nemenil, ale veril, že ak by ho vychovávali dvaja chlapi alebo dve ženy, mohol prežiť šťastnejší život. Lebo od detstva sa nevedel zbaviť ťarchy toho, že jeho hodnota sa stratila niekde pod stoličkou
medzi odloženými vratnými fľašami, keď bol malý. Počul, že najkrajší pocit je narodenie dieťaťa. On nemal nič proti deťom, ale netúžil mať vlastné. A tá predstava, že by mal potomka, niekoho, kto by sa na neho podobal, mu pripadala trošku divná. Myslel si, že dnešné deti nič dobré nečaká. Napriek tomu si vážil každého, kto má odvahu ich mať. Ale on nechcel zväčšovať to všeobecné utrpenie ďalšou nádobkou na bolesť. Vedel, že jediný spôsob, aby ho mohla Kamila milovať, bolo, že by s ňou mal deti. Že by jej dal skutočne šancu na druhú príležitosť začať odznova. Ale myslel si, že by to nebolo správne, pokiaľ on s takým životným rozhodnutím nie je stotožnený. Možno mohol byť teraz spokojný. Dal Kamila to, čo jej dokázal dať. Mala kam ísť, mala mačiča, ktorá mohla mojkať. A on zároveň asi dostal najviac, čo mohol v živote chcieť tým, že ich videl. Žiadna základná bunka spoločnosti. Dvaja blázni a mačka. Ako to tu stíchlo však. Musím teda ako milovníčka literatúry oceniť, že naozaj to nie je... Že niekedy možno, že človek má taký pocit, že tak niečo niekto napísal, ale mne sa to teda veľmi páči, ako je to napísané, je to naozaj veľmi zručne a zdá sa, že Šlepo mal naozaj obrovský talent. Je to zároveň, ako si aj ty hovorila, Mirka, že zaujímavý vhľad do toho, možno čo ľudia, vaši klienti prežívajú, pociťujú, že vlastne naozaj tie naše predsudky nám možno berú tú možnosť nahliadnúť do ich vnútra. Takže je to veľmi vzácny kus literatúry a vy zrejme sa stretávate s mnohými príbehmi. Aj ty, keď si teda ešte chodila do terénu, alebo teda neviem, či ešte chodíš, sa stretávate asi s mnohými príbehmi. Máte tam možno aj nejakých takých ľudí, ktorých už považujete za bližších, za priateľov? Či to máte zakázané? No, určite sa musíme spraviť profesionálne v práci. Tak ale máš niekoho rada, nie? Alebo takže vznikne tam niečo. Mne sa nezdá, že by nevzniklo, keď vieš toto všetko. Tak určite som mala nejakých ľudí, ktorých som vítala krajšie. A práve to malo možno súvisť s tými domácimi zvieratami. Že ak niekto prichádza s nejakým psom, tak to je pre mňa akože hneď bol priestor na iné vítanie, ako keď prichádzal bez domáceho miláčika. Takže každá z nás to má asi nejako inak, si myslím, ale určite musíme pristupovať tým klientom profesionálne. Môžem sa opýtať takú vec, možno je to hlúpá otázka, ale to sa mi niekedy stáva a nehambím sa za to. Sú často vlastne vaši klienti ľudia bez domova zároveň? Áno, sú ľudia bez domova, alebo sú ohrození stratou bývania, čo znamená, že to môžu byť aj ľudia ako napríklad Šlepo, ktorý býval na chatke, takže možno sa niekomu zdá, že nie je bez domova, ale určite je ohrozený stratou toho bývania, pretože tá chatka síce, táto bola jeho, ale nejakí ostatní ľudia, ktorí bývajú na chatkách, bungalovoch alebo v ubytovniach, to sa nepovažuje, že sú to ľudia ako keby s nejakým domovom, pretože tá istota toho bývania je neistá vlastne. Takže aj väčšina našich klientov, alebo viac ako polovica sú ľudia, ktorí sú bez domova alebo ohrození. Hej, no ja sa na to pýtam preto, lebo ja často vidím, asi aj vy často vidíte na ulici ľudí bez domova, ktorí majú psa, alebo psov dokonca. A ja si to vždy tak hovorím, že na čo má ešte toho psa, veď to sú ďalšie starosti. My, čo máme zvieratá, vieme, koľko stojí veterinár, vieme, koľko stojí to jedlo pre toho psa a vždy tak nad tým rozmýšľam, ale potom,
keď idem už viacerý krát okolo toho človeka s tým zvieraťom a vidím, ako tam spí na zemi a túli toho psa, ako ten pes naozaj a vôbec akože, že je zvyknutý na tento spôsob života a naozaj asi dáva tomu človeku aj teplo, aj lásku, aj všetko, tak mi to vlastne príde krásne a neviem sa úplne rozhodnúť, či teda tá láska, alebo či tá nepraktickosť, že ako to je teda s tými domácimi zvieratami a ľuďmi bezdomova, alebo teda vašimi klientami. Čo tam vzniká? Aké puto? Je to dôležité? Alebo... No je to úplne rovnaké puto, ako mám ja so svojím psom, alebo ty, ak máš. No to je jasné, ale že nie je to vlastne akože príďa. Ja som strašne tak prakticky naladená, vieš? Tak... Ja tiež, ale však som si hľadala samozrejme nejaké štúdie okolo tohto, že ľudia bezdomová a domáci miločkovia. Veľa toho teda nie je, ale všetko, čo som teda našla zo zahraničia, tak je to, keď sa pýtali ľudí, že vlastne prečo majú tie zvieratá, lebo však presne nám ide, že potrebuješ veterína, kastrácia, však s tým psom furt čo je, ako s dieťaťom, však viem aj ja. Ale popisovali tam, dokola sa opakovala duševné zdravie, nepretržitá emocionálna podpora, pocit bezpečia napríklad. Napríklad pre ženy, ktoré sú same na ulici, tak môže byť nejaký pes, proste môže byť aj nejakým pocitom bezpečia, čiže je tam veľa tých vecí, ktoré aj nám jednoducho ten pes počas toho dňa prináša ako nejaký pozitívum, hej, že keď je niekde zle, tak proste idem za svojím psom, hej. Ja deti nemám, ale proste ten pes je pre mňa veľmi taký stabilný prvok. Ja deti mám a tiež idem za psom. Super, tak... A toto nie je terapia. Zároveň na tej druhej strane aj to, že tí ľudia vlastne napriek tomu, naša klientela vlastne ako vynaloží to maximálne úsilie preto, aby tomu psovi alebo tomu domácemu miláčikovi dala tú najväčšiu pateru, akú proste vie dať. Hej, že ten pocit, že sa o niekoho staráš a niekto je vlastne na teba závislý, tak môže v tých ľuďoch jednoducho ich nakopnúť, že vieš, proste aj jedna fyzická aktivita, som chodí na prechádzky a tak ďalej, ale samozrejme, že je to aj o tom, že jednoducho sú to ich parťaci, je to ich rodina, nie? Počkaj, ale keď už tu sedíš, tak aj teba sa opýtam. Ty si podľa mňa taký... Ďakujeme za odpoveď, ozveme sa. Nie, ale ty si podľa mňa taký, že... Tak to vyhodnocujem. Bezpredsudkový typ pomerne. Máš nejakých známych takto, ktorých stretávaš na ulici, možno ľudí bez domova, ktorí by mohli byť možno aj klientmi toho občianskeho združenia Odysseus? Áno, mám. Zdravíme sa. Nie, že by sme sa nejak extra zakecávali, ale v podstate viem, kde ich môžem stretnúť a ten vzťah, pokiaľ teda môžem toto slovo vôbec použiť, je veľmi slušný. Čiže ja som predsudky mal asi ako väčšina ľudí, ale pomerne rýchlo som ich aj strátil, alebo som zabudol, že by som ich mal mať. Že vlastne stačí možno jeden rozhovor a človek si uvedomí, že... No, tak toto aj vzniklo. Že ten iniciačný moment tej straty bol práve takýto jeden rozhovor a tým pádom sa mi to celé prevexlovalo úplne na inú stranu. Vidíš, ako málo stačí vlastne? Vymyslíme nejakú takú komunikačnú kampaň. To bude bod 2 potom. Dobre. Potom po skončení. OK. Ďakujem. A Veronika, ako to bolo ešte s tou obálkou, keby si mi to ešte dopovedala, že ty si hovorila, že lebo si to chcel vydať sám, tú tretiu vlastne knižku a že mal už pripravenú aj obálku, takže ako vznikali možno tie obálky? Lebo to je tiež taká veľmi náročná súčasť knihy. Vlastne tú obálku, ktorú mal on pripravenú, tak máme ju aj tam na stolíku vlastne vytlačenú na ukážku, aby ste si mohli pozrieť, čo teda Šlepo si pripravil. My sme v tom našom vydaní pokračovali vlastne akoby v tej nejakej línii, ktorú sme nastúpili tým vydávaním kníh so Šlepom, kedy on pri tej svojej prvej básnickej zbierke, teda čo sme mu vydali, tak tam si vybral vlastne grafika, ktorý mu spracoval po grafickej stránke tú knižku. Že mal na výber vlastne z viacerých ľudí, ktorí sa nám prihlásili na nejaký inzerát.
a vlastne vybral si teda jedného človeka. A takže veľmi prirodzene nám bolo potom, že budeme pokračovať v spolupráci pri ďalších knižkách s týmto človekom, aj keď tu už šlepo nie je. Takže vlastne aj obálku tejto knihy Čau na turnaj, ktorá sa tu bude dnes krstiť, tak robil ten istý človek, volá sa Michal Pekár a je to teda veľmi šikovný grafik, že môžete tam vlastne potom pozrieť aj tie knižky, aj tú tabatierku veršov, tak medzi nimi asi najviac vyniká, tam je veľa tej grafiky aj vlastne vnútri v texte. A možno niečo k tým obálkam ešte konkrétnejšie? Môžeš, prípadne ak to má nejaký príbeh sem s ním. No, pri tej tabatierke veršov je tam taký príbeh, kedy vlastne Šlepo ešte videl vlastne tú obálku, videl tú grafiku, prišiel si to pozrieť do kancelárie, aby si to teda pozrel a odsúhlasil to. So všetkým bol spokojný. Je tam vlastne na tej obálke taká postava, ktorá je v takom nejakom zvláštnom akoby polovýskoku alebo polovzlete. Mne sa to zdalo také zvláštne celkom, že som ako nechápala úplne, čo to má znamenať, ale teda Šlepovi sa to páčilo, takže OK. A vlastne potom, keď Šlepo už zomrel, vlastne knižky nám prišli až potom, že už ich vlastne fyzicky v rukách nedržal. Ale vlastne potom som sa pýtala toho grafika dodatočne, že čo to vlastne je na tej obálke teda. A on povedal, že je to vlastne akoby stopnutý záber z nejakého nezávislého starého amerického filmu, ktorý mal dlho uložený a nikde mu nepasoval. A toto sa mu to tak nechodilo. A že vlastne tá postava na tej obálke stojí akoby na ceste pred autami. A vlastne Šlepo zrazilo auto. Takže to bolo také, že vlastne keď sme si to uvedomili, že vlastne toto je na tej obálke, tak to bolo také veľmi mrazivé. Tak tu máte same nejaké také mágie okolo toho celého. Ale slovo polovzlet budem používať. Hej, tak výborné, tam niekde som. Polovzlet. Krásne. Ešte mi tak napadlo aj z toho vlastne aj čo Robo hovoril, že stačil ten jeden rozhovor, že vlastne máme tie predsudky a tak ďalej, že teda ako môžeme pomôcť týmto, ako mám vlastne volať vašich klientov, ako mám volať tých ľudí, aby to neznelo, že nejak označujem, že to sú tí, ako ich môžem pomenovať? Môžeš hovoriť o ľuďoch, ktorí užívajú drogy alebo majú skúsenosť s užívaním drog. Takto, hej? Dobre. Tak ako im môžem teda pomôcť? Ja, akože bez vášho občianskeho združenia, keď vidím niekoho na ulici, mám mu dávať peniaze, nemám mu dávať peniaze? Vo všeobecnosti sa odporúča dávať peniaze skôr organizáciám, ktoré poskytujú služby. Pekne si to využijem. Ktoré pracujú následne. Napríklad občianske združenie Odysseus. Napríklad občianske združenie Odysseus. No, tak to som ti asi povedala, či chceš ešte. Čiže no nie, ale že keď prídem do kontaktu, vieš, s nejakým človekom a alebo príde na taký moment, že by som mala potrebu mu nejako pomôcť, potom už ako som investovala do kníh a občianskeho združenia Odysseus, tak čo môžem urobiť? No tak to je asi o tej situácii, neviem, čo ten človek od teba chce aktuálne. Ty sa môžeš sama rozhodnúť, čo od teba ten človek chce. Lebo ja rozmýšľam, ako dobre, tak opýtam sa po lopate. Viem, že ten človek užíva drogy, teraz ja vlastne nechcem. No tak dajme tomu, že to tak vyplynie z debaty, hej? Hej, dobre, tak ja to poviem tebe. No. Ja neviem, alebo keď vidím človeka, ktorý pije alkohol, alebo vieš, viem, že za tie peniaze, ktoré mu dám, si kúpiť buď drogy alebo alkohol. Ja vlastne nechcem, aby si kúpil drogy alebo alkohol, ale zase on bez toho fungovať nevie. Že je to taká akože trošku dilema, schýza, nie? Ty by si to ako riešil? Poslala by si občianskému združeniu Odysseus, jasné. Ja neviem, ja mám isté skúsenosti s vlastnou vizážou, čiže odo mňa väčšinu. A
dávajú ti ľudia často peniaze? Ja ale spomínam si, tak už to poviem, keď sa to tak uvoľnilo na začiatok jednej debaty, ktorá naozaj bola debata, ale vznikla tak, že bolo to v nedeľu a ja som vyšiel naozaj len naľahko do potravy. Naľahko znamená, že nemal som pátok, nemal som ani bundu, bol príjemný deň a mesto bolo prázdne a minul som človeka, ktorý sedel na múriku a hovorím si, že nechce sa mi stretnúť ani pohľadom, lebo naozaj idem len tam to kúpim a idem domov. A mal som kartu. Pozor! Dobrý deň. Daj mi 5 eur. Pane, nemám, ja mám iba kartu. Prehľavaj sa! A to som urobil, to ho upokojilo a zmenilo tú situáciu a začala debata. To už dopadlo potom super, ale tým, že dal túto výzvu a ja, že OK, urobím to, tak to bolo to strašne ľudské. Strašne smiešne, to si to predstavujem. Ale rozmýšľam, že keď som čítala tú knihu, vieš, tak vlastne Šlepo tiež v rôznych stavoch pýtal od ľudí vlastne peniaze, ale tie peniaze často pýtal na to, aby si mohol vlastne vytlačiť tú knihu. Že to, že ten človek vlastne užíva aj pre tebou, alebo aj nie pre tebou. To by ale nenapadlo, že si chce vytlačiť knihu. On to možno aj hovoril, ale podľa mňa mu to málo ľudí verilo. Presne, vieš, že... Kto už by veril niekomu, kto chce vytlačiť knihu? No, vidíš, on si aj vytlačil nakoniec. Čiže to vyzbieral na ulici na to? Vyzbieral, áno, neuveriteľné. Takže ja si myslím, že proste keď človek si chce kúpiť ten alkohol a ty si s tým akože v pohode mu dať 5 eur na alkohol, tak to proste urob. Akože ten človek sa poteší, vieš, že niekto chce... Čo to zmení, keď ti opovieš, že on si kúpi jedlo, ale nakoniec si kúpi ako kebyže alkohol, alebo heroín, alebo čokoľvek. Ne? Proste... Moc mi nepomohla, ale ďakujem. Organizácia. Výborne to robíš, lebo to sa hovorí marketing veľmi dobre, takže keď budete chcieť pomôcť ľuďom závislým na drogách a so skúsenosťou s drogami, tak poprosím prispieť občianskému združeniu Odysseus. A ešte teda predtým, než prejdeme k samotnému krstu, ešte predtým, než prečíte ďalšie posledné dve ukážky, je ešte možno niečo, čo vám napadá, že by ste chceli buď ku knižke, alebo k tejto celej téme povedať, na čo som sa neopýtala, lebo som ešte neskúsená? Ja som si teraz vlastne uvedomila, že to som nezmenila, ako Mirka spomenula, že si Šlepo vlastne tie peniaze použil na to vydanie kníh, tak vlastne on si vydal tie knižky niektoré sám predtým, než sme s ním my vydávali tú prvú jeho zbierku básni. Takže on bol tak motivovaný vlastne, že si vydával tie knižky už sám, vydal 2 básnické zbierky si sám a vydal si sám Lásku z predslov naftu, ktoré vlastne potom následne si predával na ulici, aby si zarobil na ďalšiu teda tlač a tie knižky sa nám ich daroval do našej knižnice, do Odyseáckej. Tie zbierky básni majú aj veľmi pekné venovanie na začiatku pre Odysseus a vlastne sú tam potom na tom stolčeku aj vystavené tie jeho pôvodné vydania a je na nich vidieť taký ten minimalizmus, kedy vlastne viem, že vravel mi o tom jedna vlastne jednoduchá biela obálka, lebo vravel, že sa mu vlastne míňali peniaze a potreboval to rýchlo vydať a nejak nevyšlo dohodnuté tá ilustrácia, tak jednoducho to vydal v takomto veľmi jednoduchom štýle a ešte je tam aj hrúbka vlastne v tom názve knihy na tom obale. A potom... To nepoviem doma nikom. Potom... Takže preto to tak je, hej? Že to je vlastne akože z hovna bič, ako sa vraví. Áno. Napadá ti ešte niečo, Mirka, alebo ideme čítať? Mne ešte určite nakoniec s tou podporou napadlo. Ak nikto nemá peniaze, ale má náhodou byt na prenájom, tak... Okay. Ktorý by chcel takto poskytnúť. Tak to vy zastrešujete tiež ako združenie? V rámci programu Bývanie pre každého sa snažíme teda sprostredkovať ľuďom bývanie.
s tým, že keď tam vlastne táto klientela príde, ako obývať samozrejme tento byt a má plnú sociálnu podporu našich sociálnych pracovníčok a občianske združenie Odysseus vlastne platí tento nájom, máme to z projektu, či v rámci toho ukončovania bezdomovectva robíme aj takéto aktivity a už máme niekoľko takýchto ľudí, ktorí bývajú v bytoch, takže ak aj nemáte vy, tak šírte toto ďalej. Je to veľmi náročné. Vlastne pre našu klientelu, obzvlášť pre našu, to ako sme sa bavili, že pre choré deti alebo možno ešte pre človeka bez domova, ktorý neužíva, tak vedia ľudia dať nejaké peniaze, ale ak to je človek, ktorý vlastne má skúsenosť s užívaním akýchkoľvek drog, tak tam vlastne je veľmi náročné nájsť nejaký podnájom, aj keď tie peniaze ľudia majú, lebo stačí, že sa dozvedia, že s kým spolupracuje ten človek, že už je tam Odysseus, alebo ten človek nemá zuby, alebo proste má tetovanie, sorry, alebo jednoducho je Róm, hej, toto je tiež diskriminačné, takže toto by nám určite ale vy viete byť garantom, skrátka, že nemusí sa človek báť, čo je logické, že zase nedáš byť hocikomu, hej, ale vy sa o to postaráte. Tak zase nechcem tu hovoriť, že my tam nebývame s tým človekom 24 hodín 7 v týždni, ale tomu človeku pomáhame od takých tých služieb, od toho, že ako vyriešiť internet, alebo keď praskne boiler, až po to, že keď potrebujú niečo so susedmi riešiť, alebo riešiť svoju sociálnu situáciu. A sme im podporou vlastne počas celého tohto procesu. Niekto potrebuje viac podpory, niekto potrebuje menej podpory, záleží to od toho, že z akého prostredia ten človek ide, či ide úplne z ulice, alebo dajme tomu ide z ubytovne, alebo ide od babky, alebo jednoducho z nocľahárne, takže sú rôzne stupne tej podpory, ale áno, sú tu predsudky, je tu veľká, aj ostatné organizácie vlastne majú takéto tieto programy, takže je tu veľký aj boj o tie byty, ktoré na trhu sú. Takže určite koľko máte ľudí takto približne klientov? Aktuálne, koľko máme ubytovaných? Troch. A koľko máte klientov všeobecne, s ktorými sa stretávate možno pravidelne, alebo ktorým pravidelne pomáhate? Ročne máme 600 klientov, ktorí ale prídu, akože to je počet akože klientov je jednotlivcov, ale tých návštev je 8000 ročne. To znamená, že jeden človek, dneska som to prepočítala, preto tak dobre viem, približne 14 krát príde vlastne za ten rok. Lebo to sú rôzne tie návštevy, či už je to v tom teréne, alebo v Pentagone, dajme tomu v tom kontaktnom centre, alebo sú to ľudia, ktorí sú v programe bývania pre každého. Vy robíte úplne že šialenú prácu. A to nerátam ešte na Pohode, keď sme, hej, že tam máme za 1500 ľudí za 3 dní. Takže to sú tiež ľudia, s ktorými pracujeme. Ako? Ešte raz. Na Pohode máme stánok. Nevieš? Áno, viem. No, máme sex, drogy, stánok sa volá. Tam som ešte nebola. No, treba prísť a je to aj detí. OK. Dobre, takže aj na Pohode sa za vami dá prísť a porozprávať sa, dozvedieť sa viac a vidieť vás na živo. Áno. Ale super, ďakujem za vlastne ďalšiu tému, ktorú treba odtabuizovať. To ja mám rada, takže to je veľmi, veľmi dôležité aj za taký iný vhľad. A teraz poprosíme Roba o 2 ukážky a potom už prejdeme teda k samotnému krstu knižky. Laco raz v silnom vetre roztvoril pláň. A všetko, v čo veril, že je a bude, rozfúkalo do okolia ako popol a jeho len udivilo, aké sú tie šedé čiastočky nepatrné a ako rýchlo miznú vo vzduchu. Dávno predtým mu Alica, žena, ktorú neopätovane ľúbil, vravela, že je dosť možné, že Laco raz bude slávny. Ešte nevydal ani prvú knihu. Zatvoril sa odmietavo, ale veril, že áno, je to možné. Vtedy abstinoval a písal. Snažil sa. Teraz bol jeho nesplniteľný sen byť ako škótsky autor Irving Welsh. Vedel, že na to nemá, ale tento prelud mu mohol pomôcť priblížiť sa k svojmu potenciálu. V kluboch literátov však na ňo nečakali. Vysvietené pódia na ňo tiež nečakali, ani regály kníhkupectiev na jeho knihy. Vraj všetko bolo povedané. A ak by aj náhodou jeho diela prekladali do viacerých jazykov,
Ak by podľa jeho knihy natáčali filmy, Laco vedel, že vždy bude stačiť výjsť na kopec za veterného počasia. Vtedy, ak otvorí dlaň, všetko zase zoberie vietor. A on sa stane nikým. Sadne si na lavičku pred Tesco a bezdomovci mu tam aj po rokoch podajú fľašu s čučom. Lebo tam na neho čakajú. A tam bude opäť medzi svojimi. Dobrý deň, pozdravil ich policajt a nebolo v tom povýšenectvo či nadutosť, bol v tom aj rešpekt k druhým ľudským bytostiam, ktoré tu sedeli na šalát, aj profesionálna česť a odmeranosť. Čo tu robíte? Pijete na verejnosti? Musím vás sklamať. Máme tu len zavretú fľašu od vína, povedal Laco. Ešte nebol odšroubovaný uzáver. Víťazoslávne ukázal na vrchnák s neporušenou plombou. Ale pohoršujete tým ľudí. Tieto lavičky sú pre slušných občanov, povedal policajt. To je jedno, pre koho sú. Zakiaľ ste nás neprichytili porušovať niečo, povedal Laco. To víno niekde schovajte a bude to v poriadku, povedala s hranou smelosťou policajtka. Laco sa postavil, dvihol víno nad hlavu a zvolal. Ja vlastnením tohto vína vyjadrujem príslušnosť k svojej sociálnej skupine, na ktorú som hrdý a nemienim sa už nikdy viac hanbiť za to, kam patrím. Povedal to všetkým. Povedal to policajtom, aj okolo idúcim civilistom, ktorí si ho žiaľ Bohu nevšimali. Mienim prezentovať svoj alkoholický úpadok všetkými zákonnými prostriedkami, lebo my, nechcení, ktorých väčšinová spoločnosť vníma ako odpad, my sme zrkadlom toho, čo sa deje v tomto štáte. My odrážame váš obraz, ktorý nechcete vidieť, keď sa ráno umiete a navoňavkujete a pristrihnete si fúziky a potom od nás odvraciate pohľad. Lebo vždy sme tu boli a vždy tu budeme, aby sme vám pripomínali, že my sme vy, presne vy, len o trošku skutočnejší a pravdivejší. V prácach, policajných zložkách môžete mať viac istoty, viac peňazí, môžete byť rešpektovanejší, ale svojimi oblekmi a nažahlenými uniformami nezakryjete faloš, ktorej slobodne slúžite, čo z vás robí s prepáčaním ešte väčších žebrákov, ako sme my sami. Tí ľudia si nesadnú na tieto lavičky. Laco gestom obsiahol kamenné námestie. Lebo neznesú pravdu. Nechcú vidieť, že ich životy sa uberajú presne tam, kde my už sme. Tak my sme teraz poprosili krstidlo, ktorým je, dúfam, že je to najlacnejšie možné víno. My sme tu už vyhodnocovali, že podľa akého vzoru je čučo, lebo sme vlastne ešte nikdy čučo neskloňovali až do dneška. Budeme ním krstiť, takže ja poprosím aj Moniku s knižkou Šlapová segra. Tak ty budeš držať knižku. Chceš niečo ešte povedať? Nechceš, že? Dobre, keď som to ešte skúsila. Dobrý deň, pán Kaščák. Sa podobáte na pán Kaščáka? Vydrapená bužírka, pán systém, toto sú oni, dámy a páni, ktorí mu krstí knižku. O vás sa tam aj píše, tak ste slávni konečne, gratulujem vám. Nech sa páči, ja to myslím vážne, nech sa páči, tu máte krstidlá. Miško, možno ešte by si chcel niečo predtým povedať, než znehodnotíš knihu čučom. Toto si zober. Vy krstíte, Monika drží knižku. No, ďakujem veľmi pekne. Ja som Vajco, v občianskom živote Michal Kaščák, takže sedí to. Ale teraz som hrdý Vajco, pretože som bubeník z kapely, ktorá má tú česť, že podľa nej sa volá táto kniha. Takže to je prvá vec. Týmto sme vošli do deň, lebo ľudia si dávajú názvy podľa románov, alebo dávajú si proste kapely názvy podľa pesniček svojich obľúbených interpretov.
interpretiek, ale my máme tu čest, že sa podľa nás volá Kniha, no ktorá slovenská skupina má také šťastie. Takže šlepo ďakujeme. To je prvá vec. Druhá vec je, že pre nás je naozaj cťou, že tu môžeme byť, že tu môžeme nielen teraz stať s vami a krstiť knižku, ale aj, že môžeme na tejto akcii hrať, a to hneď z viacerých dôvodov. Prvá je, teraz sme sa bavili s Korzárom, že my si Šlepa z koncertov pamätáme a videli sme tam jeho mikinu. To je tiež ďalšia veľmi dôležitá vec pre nás. Dôležitá vec je aj to, že tu zazneli rôzne veci, napríklad Odysseus. Odysseus poznám, mám to šťastie veľa rokov, robíme spolu na festivale a musím povedať, že to, čo robia oni, je mimoriadne záslužné, zvlášť v spoločnosti, v akej žijeme my. Takže to je jedna z neziskoviek z občianskych združení, ktoré má absolútne môj rešpekt a obdiv. Robia to dlho, robia to potichu, robia tak záslužnú činnosť, že si myslím, že to je naozaj práca, ktorá zachraňuje ľudské životy, minimálne zachraňuje ľudskú dôstojnosť. Učí aj nás vážiť si ľudskú dôstojnosť, ale zachraňuje aj ľudské životy. Takže to je úžasné byť v tejto spoločnosti. Zazneli tu veľmi zaujímavé veci, samozrejme Robo, Kristína, všetci sme kamoši, ale zazneli tu zaujímavé veci napríklad o predsudkoch. Viete, že hudba je často spájana práve s tým, že sa hovorí, že však to sú iba takí feťáci. Festivály sú často popisované ako stretnutie problematickej mládeže a však tam sa stretajú len feťáci. Takže na predsudky sme my ľudia, ktorí robíme s hudbou dlhé roky, zvyknutí a sme aj zvyknutí byť spájani práve s touto takzvanou problematickou, teda samozrejme tí ľudia majú svoje problémy, ale práve preto ich treba možno vnímať ešte vo väčšej miere, ako ich vnímame, ale sme zvyknutí na tento typ predsudkov. Stretli sme sa s rôznymi ľuďmi vo svojich životoch a ja môžem povedať, že tak ako môžete stretnúť niekedy problémy u človeka, ktorý je na prvý pohľad úplne na dne a môže sa z neho vykluť úplne krásny človek, tak sa môže z toho najsympatickejšieho človeka, ktorý vyzerá úžasne, vykluť rovnako krásny človek ako rovnako problematický človek. Takže myslím si, že ľudia, ktorí prechádzajú tým životom s otvorenými očami, hlavou, srdcom, tak vedia, že sa ľudia nemajú súdiť na základe vonkajších znakov a toho, v akej práve životnej situácii sa nachádzajú, lebo všetci vieme, že sa tam môžeme nájsť všetci. Aj napríklad na tom dne, ale často možno aj niekde hore. A ja to poviem, ja si to neodpustím. Aj teraz máme v podstate na čele krajiny ľudí, ktorí majú pekné obleky, vyzerajú dobre. Sú určite celí pekne umytí, majú pekné vane, majú radi pekné vane. Ale vlasy majú pekne uňaté, presne. Z rodu huňadiu. Viete, toto všetko ako keby splňajú tie atribúty tzv. Slušných ľudí, ale robia hanbu Slovensku takú, že si to ani nevieme predstaviť. Ubližujú spoločnosti tak, že to má nedozriedne následky. Napríklad pre spomínané neziskovky, s ktorou jednou sme tu. A títo ľudia často sa najradšej nechávajú počuť, ako by mali iní ľudia pracovať, ako by mali vyzerať, ako by mali žiť a chcú svoje videnie sveta nanútiť všetkým, často aj brutálnym spôsobom. Takže aj toto treba mať na pamäti, keď sa tu stretávame pri tejto knižke a pri tomto úžasnom krste. A teraz prejdeme aj k tomu, čím ho krstíme. Neviem ako vy, ale ja mám za sebou obdobie, keď sme toto vínko popíjali s kamarátmi na jazierku v Trenčine, len taký fukot. A musím povedať, že sa celkom teším, že ho počasie znovu ochutnám, lebo mali sme s ním pekné zážitky. Takže ani voči tomu netreba mať predsudky. Mimochodom, ešte to je taký trenčiansky špeciálny recept. Nie, že by som tu chcel podporiť alkoholizmus, keď tu boli obús, tak nám dá polhodinové kázanie o tom, že všetci nemáme piť. Ale keď zmiešate... A to je pravda, my sme ináč majstri v miešaní, že? Keď zmiešate čučo v pomere 1:10 s Alpou, vzniká tzv. Alpský Riesling, obľúbený nápoj trenčianskej undergroundovej alternatívnej komunity, na ktorom vyrastla skupina HVM. A potom sme to ochutnali aj my, takže ešte, keby tu bola nejaká Alpa, tak by som sa nenaňal. No,
každom prípade, aby som to skončil znovu vážne, ďakujeme vám všetkým, že ste tu. Ja veľmi ďakujem Odyseu, že nás sem zavolal. Ďakujem tebe, že v podstate si prišla tiež s nami krstiť knižku tvojho brata. A ďakujeme Šlepovi za to, že keď budeme raz písať memoáre, tak toto bude ten moment, kedy tam bude veľký nápis, že kapela, podľa ktorej sa nazývajú knihy. Takže Šlepo, my sme ti veľmi vďační. Tak dobre, nech sa ti poguje tam hore a poďme na to teda. Tak Helmut, otváraj. Mne je strašne ľúto viac niečo na knižku, ale ja si myslím, že to urobíme, nie? Že normálne. Ale inak takto. Ja viem, že to rozprávam dlho. Ale dobre. Fakt? Ale poviem vám príhodu, s tými mokrými knihami. Môj kamarát vydával knihu a povedala, že väčšina ľudí číta knihy vo vani. A potom, keď je padne tá kniha do vani, tak sú nešťastní, lebo sa celá polepí a tak. Tak on, mimochodom, ja mám Šlepovú knihu, a to teraz si nevymýšľam, kľudne sa tu nechám zamknúť, dám vám kľúče, môžete sa ísť pozrieť na záchod, ale tabatierku veršov mám na záchode, tu už mám prečítanú tak 5 krát celú. Ale to je vlastne jeho básnická zbierka. Ale ten môj kamarát zobral celý náklad tej knižky a hodil ho do vane a tam ho zalial v tej vani a asi 100 kníh to bolo, to bolo taký polosamizdat. A potom nám všetkým rozdal tie knihy také zošuverené. Boli sme veľmi prekvapení, že sa nepolepili tie stránky, netuším, aký figel použil. A mám takú knihu doma, tiež vám kľudne dám kľúče, choďte sa presvedčiť, že si v podstate ten tvoj byt môžeme aj použiť pre občianske združenia. Presne tak, kľudne vám dám kľúče, zamknite ma tu a už. No a teraz už teraz už prídeme teda k tomu krstu, tak čo, najskôr nalejeme na knižku alebo na seba? No dobre, do seba. Tak na knižku. Máte prosím vás niekto albu? Tak, ja by som ju normálne ňou tak listoval, že nech to tam pekne pokropíme celé komplet, dobre? Tak začneme ako takto a ja lejem, listujeme. No a toto bude ten zácný. Toto bude ten mimoriadne zácný. Exemplár. To Monika užíva? Ďakujeme za ňu. Áno, aromatizovanú, pribarvenú teraz. Keby ste si chceli aj vy takto upgradenúť tú knižku, ktorú ste samozrejme všetci teraz kúpite, že, ako slušní lidé, tak kľudne sa obráťte na nás. A ja tú fľašu držím, samozrejme mali by najskôr pripíjať dámy, ale ja si to neodpustím, už keď to držím, tak naruším toto spoločenské oné a pripijam teda v prvom rade Šlepovi, knižke nech sa darí, Odyseu nech sa darí. Aj vašim ľuďom, ktorým pomáhate, nech sa darí. Celé našej spoločnosti nech sa darí. Ak dovolíte ešte teda v kontexte vašej kapely, tu má Robo ešte úryvok, kde ste spomenutí, tak to si ešte tak dáme na záver a potom ďakujeme, nepijem. Ja som že svoj jobus. Gratulujeme, to oslavujeme. Aj nás to možno čaká za chvíľku. Ale teda tu je ešte úryvok a potom vás pozývame na koncert a ďakujeme všetkým túto krstícenom. Veľmi dobre. Takže ostaňte už tu, poďme to počúvať. Laco, a raz ešte pred tou predvianočnou recidívou mal už skoro dopísané pokračovanie lásky spred slov naftu. Ležal na posteli. Počúval vydrapenú bužírku Punk System. Vychutnával si každú skladbu, ale tá, kde sa spievalo Čau na turnaji, mu ako si nič nehovorila. Až keď prišlo hovorené slovo, Laco si uvedomil, že tak sa bude volať jeho nová kniha. Život je turnaj, alebo pozostáva z viacerých turnajov a človek sa stále niekam vracia. Či už k abstinentom, alebo k tým, čo slopú a fetujú. Všade ho čakajú a všade sa môže vrátiť. Tým, že tak pomenuje tú knihu, posunie význam tej skladby.
niekam ďalej. Vokál spieval ďalej čau na turnaji, čau na turnaji. A Laco znovu videl Janoša, psychiačka, aj Tomiho, Korbáča a ostatných. A videl ich milujúcim vnútorným zrakom. A tak, ako sa rozhodol všetko v svojom novom živote robiť s láskou, dúfal, že tie turnaje opísal tiež tak.